Nestáva sa každý deň, že vo Zvolene otvoria novú materskú školu alebo špecializované detské centrum a jasle so zameraním na anglický jazyk. Nachádzame sa na sídlisku Západ a práve už v polovici októbra sa otvorí spomínané detské centrum Blooming Kids. Za zriadením centra stojí pani Šramková Mináriková, ktorá dlhé roky viedla detské centrá v ďalekom Dubaji. Prináša k nám svoje cenné skúsenosti a know-how z medzinárodných organizácií venujúcich sa výchove detí. Verím, že náš slovenský výchovno-vzdelávací systém potrebuje radikálnu zmenu. A to zmeniť vzdelávanie zamerané na individuálne potreby dieťaťa. A na základe toho prispôsobiť pedagogické prístupy, metodiku, výber aktivít, ktoré umožní a pomôžu dieťaťu dosiahnuť svoj potenciál. Takže víziou Blooming Kids je priniesť nový, moderný a efektívny trend v predškolskej výchove. A to nie len pre škôlkarov, ale aj pre tých úplne najmenších jasličkárov. Ponúknuť širokú a pestrú škálu výchovno-vzdelávacích aktivít, poznávacích aktivít, kde stredobodom je každé dieťa, jeho vývinová úroveň, jeho tempo, jeho individualita, aby sa naozaj mohlo rozvíjať a taktiež pomôcť mu v oblastiach, ktorých práve neexceluje, v ktorých sa mu možno práve nedarí. A našou úlohou bude vytvárať priestor a príležitosti na aktívne učenie, bádanie, skúmanie, kreativitu, tvorivé myslenie, realizáciu fantázie, intuície, aby sme pomohli a napomáhali všetkým deťom dosiahnuť svoj potenciál, a to tým, že budeme ponúkať kvalitné služby v oblastiach ranej starostlivosti, výchovy, vzdelávania, ktoré sú šité na mieru. Zároveň by som chcela týmto spôsobom pozvať všetkých rodičov a záujemcov, ktorí sú zvedaví, ako naše centrum vyzerá, akým spôsobom budeme fungovať, prísť na deň otvorených dverí, ktorý je naplánovaný na piatok 21. októbra a sobotu 22. októbra. Konkrétne hodiny budú zverejnené na sociálnych médiách. A taktiež by sme individuálne chceli privítať všetkých rodičov, ktorí už prejavili záujem a zaregistrovali sa s nami, a to bude pár dní pred dňom otvorených dverí. My sa s vami lúčime heslom, ktoré používajú jasle a detské centrum ako svoje moto. Každé dieťa je superstar! Uhú!